Považujem ho za mimoriadne nebezpečný. Za mimoriadne nebezpečný. A úplne zo všetkou serióznosťou hovorím, tento krok som pána ombudsmana skutočne nepochopil a ide sám proti Slovenskej republike, proti záujmom Slovenskej republiky. To je šialené, čo teraz vymysleli. Ja nerozumiem, jak sa tomu postaví ústavný súd. Samozrejme, bude mať nejaké guidance, ktoré fungujú z Bruselu. Ale toto bola jediná vec, ktorá zo Slovenska robila momentálne krajinu, v ktorej ako jedinej niektoré zariadenia neexistujú, keď nebudem konkrétny. Ďakujeme veľmi Ale pekne. viete, čo myslím? Náš postoj voči nelegálnej migrácii, náš postoj voči segregovaným komunitám sú presne tie, ktoré garantujú stále vysokú bezpečnosť Slovenskej republiky. Pozrite si tabuľky, pozrite si napríklad, v akých miestach sme v Európe z pohľadu znásilnení, z pohľadu lúpeží, z pohľadu týchto typov ohrození na nízkej. Pozrite si Švédsko, pozrite si Belgicko. Toto so sebou prináša vážny bezpečnostný problém a toto je cesta k tomu. Ja to považujem za veľmi nebezpečné. Mal by to stiahnuť pán Župa a ja ho takto verejne vyzývam, aby toto stiahol.